Toto nie sú len tak hociaké smart hodinky. Sú najkomplexnejšie, aké ste kedy videli. Sú vyrobené z rovnakých materiálov ako luxusné smart hodinky za viac ako 1400 eur, no ponúkajú ešte viac funkcií. Prijímajte hovory a správy a hovorte priamo zo svojho zápestia bez toho, aby ste museli brať telefón do ruky. Pozeraj videá na YouTube, alebo sa zabávaj s TikTokom, kdekoľvek sa nachádzaš. Získaj prístup k svojim obľúbeným sociálnym sieťam ako Facebook, Instagram a WhatsApp bez potreby smartfónu. 49 mm OLED displej zaručuje dokonalú jasnosť vodne aj v noci, zatiaľ čo batéria vydrží až 8 dní na jedno magnetické nabitie. Je vodotesný do 40 metrov a vyrobený z nerozbitného skla odolného proti poškriabaniu. Ideálny na zvládnutie každej situácie. Stiahnite si zadarmo milióny aplikácií, alebo použite tie už predinštalované. GPS, kontrola krvného tlaku, monitorovanie srdcového tepu a personalizované tréningové programy. A ak milujete hudbu, môžete si prehrať svoje playlisty, nech ste kdekoľvek. Výmena remienka je naozaj veľmi jednoduchá. Môžeš si zvoliť ekokožu pre elegantný štýl, kovový remienok pre rafinovaný vzhľad alebo gumu na šport a mnoho ďalších. Môžeš ho dokonca použiť na bezkontaktné platenie kdekoľvek. A s tisíckami bezplatných, prispôsobiteľných pozadí bude vždy dokonale ladiť s tvojím štýlom a tvojou náladou. Klikni nižšie a využi túto ponuku hneď, kým nevyprší.